Na Slovensku a na slovenskom internete všetci zbožňujeme drámy. A dráma posledných dní je tá, že proti sebe stoja Lenka a Separ. Kto neviete, o čo ide, tak pred 2 týždňami, alebo neviem, kedy toto vyjde, sme boli svedkom Hip Hop žije, respektíve asi najväčšieho hip-hopového festivalu na Slovensku, kde samozrejme vystupovala aj skupina DMS a teda si Separ neodpustil takú, by som povedal, že nevhodnú poznámku asi, pretože Lenočke, bývalá farmárka, ktorá bola v show Na farme, alebo Farma, alebo jak sa to volá, neodpustil si takú poznámku a označil ju za KURVA je to! Presne tak. Ja veľmi nechcem hrešiť, aby to nebolo také, že tu poburujem alebo rozširujem nejakú nenávisť, ale poďme trošku na začiatok, že vlastne kde celý tento beef vznikol. Separ vydal svoj album Neviem, vydal pesničku ANE a teraz tu dosť často používajú chalani v súvislosti s nejakým akože inside jokeom, že ti naložia na rodinu alebo niečo, nakoniec povedia ale, hej, aby to bolo také, že to nemyslia vážne. V tejto pesničke má Smart takú slohu, hej, ktorú si teraz názorne prečítam, a teda, že chcem byť influencer a mať sex s hovnom na farme. No a všetci si to vyložili tak, že vlastne naráža na túto našu influencerku Lenku, ktorá na farme, ako môžete vidieť, myslím, že s nejakým Matúšom pomer, alebo mala viac pomerov, ja neviem, ja som to nesledoval, nejaké zábery, ale v podstate o čo ide? Ide o to, že Lenočka na to dala nejakú reakciu a v podstate celý tento beef začal niekde tu, že Separ samozrejme spomínal svoju bývalú frajerku Cynthia Totovú v tomto albume v niektorých textoch, že jeden bol myslím, že o rozchode a jeden dokonca v rovnomennej pesničke A ne, kde spomínal, že nie, to ešte Smart spomínal, že nebudem tancovať s mašou na hlave alebo niečo také. No a v podstate bolo to o tom. Ide o to, že Lenočka potom naložila na Smarta, to si môžeme prečítať tu článok odzadu, ktorý akože očividne majú veľmi radi tieto slovenské beefy. Môžeme dať nejaký taký úryvok, ja to tu prečítam pre všetkých, kto to len počúvate náhodou. Lenočka vracia úder. Lenka sa rozhodla reagovať na svojom Instagrame, kde Smartovi poslala tvrdý odkaz. Smartik, počúvaj ma sem. Samozrejme bude aj na Hero videjko. Zarábať sa musí. Strč si tie svoje úspechy do ryti a vyťahnuť na mňa foto z Markizy, kde vyzerám jak hnoj, veľmi slabé. Ja sa bežne natáčam, keď vyzerám jak hnoj, lebo to mám nepotrebujem sa tu manciť na Instagrame. Ja viem, že som jedna sexy kočička. A to by ste mohli aj Terke odporučiť sa netočiť s tým filtrom nepekným nazvime, čo je non-stop skáče. No ale späť k Smartíkovi. Gratulujem ti, že si taký úspešný a gratulujem ti, že svoju slohu v celkom fajn tracku využiješ na spomenutie môjho sexu a k tomu, aby si urazil Cynthiu. Gratulujem a želám ti, aby si tiež zasúložil, lebo ti to asi chýba. Ďalej napísala, túto rozprávu končila príbehom, na ktorom bolo napísané a čo furt s tým Hero trepeš, závidíš, že mám viac subs ako vy, alebo čo ti ide, Smarty, ty mi závidíš môj vek, postavu a subs na Hero, priznaj sa. Takže potom tam reagovala Terry, ale v podstate, keď sa preklikneme na Smartovú reakciu, čo vlastne tiež spomínal tento profil, alebo odzadu no nejaký web portál, tak on tam potom písal o tomto konflikte, že ale čo, táto, čo si pýta peniaze za to, že rozpráva to, čo je niekto povedal, vraj údajne. Som Separov chvostík napriek tomu, že sa poznáme sme spolu vyše 25 rokov, keď sme sa dávali hladný na lavičke a niekto nič z nás nemal, sorry. Ale som chvostík, lebo som urobil tak 200 hudieb, ktoré aj niekto nahral. A nevie, že sme všetci tieň Separa, akurát, že ja som sa k tomu niečomu pričinil. A Gargamel som, pretože nemám rád malé p***ny. Áno, hej, tam bola ešte tá spomenutá narážka na to, že vyzerá Smart ako Gargamel a potom je naložil, že Gargamel vyzerá, alebo že Gargamel je tvoj otec. Toto je nejaký počiatok konfliktu. Odtedy prešla nejaká doba. Lenočka, kto neviete, čo robíte, tak má nejaké vlastné hero, natáča nejaké reakcie, komentuje slovenské nejaké seriály, relácie, Love Island, ja neviem čo všetko, ja to veľmi nesledujem, aj keď tam mám u nej follow, pretože som sa chcel dostať k tým videám, ku ktorým sa dostanem aj v tomto videu. Teda nový beef bol ten, že na Hip Hop žije Separ ju označil za KURVA! Za nejaké dievča. Čiže poďme si pozrieť k tomu, čo ona dávala. Dnes naozaj odviažem v tomto videjku. Ja vám tu prisahám, ja vyletím na ten stage, zoberiem mu ten mikrofón a takú mu po tej potetovanej hlave, že sa z toho neotočí. Si nazývaj tie dámy, ktoré si nechávaš volať na hoteli a do backstageu. Ja toto budem dojiť teraz celý týždeň. A keď mi budem to dojiť aj celý mesiac. Potrebuješ zo seba urobiť na tom festivale. Minulý rok vyhadzuje svoju ex backstage a teraz vybliakávaš do mikrofónu, Lenočka je a tento hip-hop žije. No hej, kto si nepamätáte, tak minulý rok vlastne Separ vyhadzoval Cynthiu z backstageu, zase okolo toho bola veľa kauza, neviem, či ju vyhodil nejak takto. Alebo či ju len tak pekne vyprevadil. Som si fucking ukradla celý pre seba. Spolu s tebou, vidíš, dokázali sme to my dva. Povedz, čo si robil s babami v Jasmine? Smart so Separom sedia niekde na hoteli v Jasmine a oni nemajú čo robiť, ale budú ma ohovárať. Smart sa teda vyjadril, že on má veľmi dobré informácie, že ja robím toto dobre, že
18 či koľko a potom ich zoberete na hotel, zdrúzgate ich tam, sa tam s nimi, ide sa vo veľkom. Ja ho budem otravovať ešte raz. Budem jak taká mucha, ktorú sa už týždeň snažíš byť ale stále robíš, že bzz, a stále ti bzučí pri tej hlave. Toto budem ja. Môžem si pomôcť, ale píšem sa ty kurva! Čiže povedali, že je ľahšia žena, dá sa povedať. Ešte jedno video je k tomu. Môžem si pomôcť, ale píšem sa ty kurva! A mám ťa, ty plešatý uchyl. Spadla klec. Vidíme sa na Hero a láskavo mi ty nenadávaj, ty plešon, že ja som kurva, lebo ty tie kurvy máš velice rada. To všetci dobre vieme, môj zlatý. No. Bye-bye. A poser sa. No, dobre, ale poďme teda po poriadku. Separ ako nejaká repová ikona Slovenska, proste GOAT a tak ďalej, poznáme ho, vieme o čo ide. Prvá otázka, ktorá mi tak napadla, že vlastne kvôli čomu rieši nejakú Lenočku. Teraz poviem trošku proti Separovi a potom zase akože v prospech neho, alebo ako to nazvem, sorry. Som najväčší reper na Slovensku, som najväčší GOAT, všetko vypredávam, hej, štadióny, haly, neviem čo, za chvíľu O2 Arena. Ja mám Separa strašne rád. To tam ale musíte povedať. Haló. Extrémne ho cením, proste idem si o hudbu. Prečo má za potrebu rýpať do niekoho, ako je Lenočka, alebo ako je Cynthia, alebo ako je hocikto? Áno, na jednej strane sme v krajine, kde si môžeš povedať, čo chceš. Poďme si nadávať, samozrejme, a môžeme potom tvrdiť, že ale čo, veď ja si nemôžem povedať svoj názor. Však akože môžeš, ale potom sa netvár ako najväčší na svete, alebo najlepší reper na Slovensku, keď si najlepší a proste musíš si rýpať. Ale zase akože môžeš, len potom tu vznikajú zbytočné sračky z toho a podobne. Ďalšia vec, viem, že napríklad v Amerike, keď sú beefy medzi repermi a takto, tak tam si nakladajú narodiny, ale neviem čo všetko, ale akože na Slovensku toto sa strašne rieši a proste každý je urazený. Všetci na Slovensku majú nejaké dôkazy proti tým druhým, ale neviem, či ste si všimli, ale nikto nikdy nič nepovie. Dajme tomu, že Lenočka teda je žena ľahších mravov, alebo či vychádzajú len z toho, že na farme mala proste chuť na koitus, to je jedno. Keď majú na to dôkaz, prečo to nedajú von? Keď sú takí neohrození, a to teraz ich nehejtujem, ale že keď ideme nakladať na niekoho, tak poďme s nejakým strelivom, hej? A nie, že ja budem chodiť hore dole a teraz budem rozprávať, že ja na teba viem veci a on, že dobre, aké? A on, že tá, že si hej, no tá, skade vieš, no tá, ja mám na to materiál, no a čo teraz? Hej, takisto jak Lenočka, že ona vie, že oni chodia s ľahšími ženami do hotelov alebo s mladými čami, tam sú skade a áno, veď nech povie odkiaľ to má, či to je od nejakého toho dievčaťa, alebo to je od niekoho, kto tam bol. Akože, veď dajte nejaké dôkazy proti sebe, takto to je len, že jedna časť spoločnosti sa postaví na ľavú stranu, druhá časť spoločnosti sa postaví na pravú stranu a ďalšia časť spoločnosti si povie, že je v strede a vôbec to nechce riešiť. Proste na čo? Keď vieš, že je niekto taký a taký, tak to podlož niečím, lebo to ja môžem povedať, že Separ, ja neviem, fetuje, alebo Lenočka fetuje a skade vieš, mám svoje zdroje, hej. To je neohrozený argument dneska. A teda, v konečnom dôsledku táto celá kauza pomôže iba tej Lenka Tejbusová. Pomôže to len nej, pretože videl som tie štatistiky na Hero, ako je to tam povyskakovalo a povedala, že to bude milkovať, čo je správne. Akože ja by som robil to isté. Keď máš možnosť niečo zarábať peniaze, však to robíme asi všetci. A prečo by to nemala robiť ona? Na druhej strane, to sa delí na dva tábory. Je pravda, že môžeme použiť argument Separ tvorí hudbu, či sa ti tá hudba páči alebo nie, má nejaké dosahy, aj v dobrom slova zmysle ovplyvňuje ľudí. Samozrejme hudba zachraňuje životy, dá sa tak nadnesene povedať, nehovorím, že Separová, ale môže byť, že aj Separ má nejaké texty, ktoré niekoho vyťahli z biedy. A Lenka čo robí? Tvorí obsah na sociálnej siete, ktorý kvázi nikomu nepomáha a môžem povedať, že len ohovára na svojom Hero a ľudia to chcú počúvať, lebo ju zaujímajú jej názory. Hej, čiže môžeme si povedať, že pridaná hodnota Separa je vyššia ako Lenkina. Záleží od uhlu pohľadu, samozrejme. Nakladať Separovi, že je holohlavý a uchylný plešón, je trošku také, vieš, že no on mal rakovinu, čo není úplne ľahká téma a prekonal ju, za čo mu patrí rešpekt, ale asi by som mu nenakladal do plešónov za to, že prekonal rakovinu, hej, to není úplne fajn, si myslím ja. Ide asi tak, toľko k tomu. Videl som ešte nejaký príspevok, kde Smart hovoril, že má dobrý zdroj, odkiaľ vie, že Lenočka robí esko. Ja to tu možno aj niekde nájdem, chvíľočku mi dajte. 6.5 hours later. Dobre, nenašiel som to, ale Smart to niekde dával, myslím, že Lenočka to tak kde zdieľala, no a ono takto je len akože, že ja viem dačo na teba, ty vieš dačo na mňa, ja viem dačo na teba, ty nevieš nič na mňa. Akože poďme sa hádať len o tom, kto komu verí. Hej, no tak wow, to je fakt, že bomba. Proste celá táto kauza je len čisto o tom, že
že neviem, kvôli čomu Separ povedal, že ale keď už niekom poviem, neviem, koľko bol na hip-hop, že je tento rok ľudí, dáme tomu, že 10 000, 5 000, to je jedno, proste veľa. Keď tam je toľko ľudí a ty zakričíš na nejakú čaju, že asi by som to buď nerobil, alebo si dal väčší pozor na to, že no zase na ďalšej strane, hej, si môžeme povedať, že nemysleli ju. Asi, aj keď neviem. Možno to povedal len preto, že bol v hype, že bol opitý, neviem čo všetko, hej, hip-hop, že má svoju atmosféru. A potom si povie, že čo sa mu to hodilo do textu, hej, že vlastne viem, že Separ myslel ju, lebo mala sex na farme, ale doteraz Separ nedal žiadne vyjadrenie, čiže možno to vôbec z neho nič nemá. Ale viem, že sa tam vyjadrovali, ešte aj Cynthia sa tam vyjadrovala, sami vidí, komentovala tam s nejakými mašličkami ten príspevok tej Lenočky. Je to jednoducho, je to zaujímavé. Napíšte mi do komentárov, prosím, koho zaujíma niečo také, že čo si o tom myslíte? Že či je to len nafúkovanie niečo zbytočného, alebo sa potom dáva influencerom ako je Lenočka, ktorá podľa niektorých ľudí nemá žiadnu pridanú hodnotu na internete, lebo neodovzdáva žiadny message. Či to není len potom zbytočné, že takýto človek má hype. Alebo zase na druhej strane, či si skôr myslíte, že Separ je decko, ktoré má pomaly o chvíľu 40 rokov a rieši tu nejakú influencer. A na konci dňa všetci môžeme komentovať, čo chceme, ako chceme, koľko chceme a všetci nám môžu akurát nič. Akurát to, že keď si verejne známa osoba, tak o to viac si môžeš povedať, čo si myslíš, alebo o to menej, alebo o to viac si musíš dať pozor na to, si povieš, čo si myslíš. Lebo vieme, že reperi majú taký svoj vlastný pohľad na to, že proste si povedia, čo chcú. V poriadku, samozrejme by to tak malo byť, akože niekedy sa reperi stávali do toho protizákonného alebo proti nejakého prúdového postavenia, kedy sa snažili, neviem, burcovať tých mladých ľudí, hej, že sme tí protiprúdoví, my sme tí gangstri. A dneska je to trošku ináč. Zaujíma ma, čo si o tom myslíte vy. Verím, že toto aj vydám. Skúsil som toto, že zdravím Dukloka. Je to fakt dobré a choďte to kúpiť v Kauflande 2+1 zdarma.